Tak, ja vás zdravím, moji milí priatelia a každého, kto zavítal do môjho priestoru. Tak dnes som robila taký rozbor alebo náhľad do jednej situácie pracovnej oblasti, konkrétne jednému mužovi, ktorý hľadá vlastne novú prácu alebo teda svoj ďalší postup v tejto oblasti. Tak, zobrala som si môj milovaný tarot keltských drakov. V podstate sú to moje prvé karty, ktoré som dostala od môjho otca na narodeniny pred mnohými rokmi. A vtedy sa mi zdal taký prenadherný, aj sa mi teda stále zdá prenadherný, ale sa mi zdal veľmi zložitý. No, potom som zistila, že vlastne spôsob, akým ja nahliadam do kariet, nie je veľmi cez knižky, ktoré sú v nich, ale v podstate je to intuitívny rozbor alebo výklad alebo náhľad, ktorý vlastne vždycky vytvorí nejaký pekný príbeh a v podstate ide mi to spolu s tými krásnymi obrázkami alebo malbami na tých kartách jednotlivých. Tieto karty sú mi veľmi blízke, pretože Kelta, samozrejme, mám tam svoje energetické stopy, mi je veľmi blízka a aj draci. Dokonca bieleho draka s knihou veľkou obrovskou mám ako svojho jedného zo svojich v podstate svetelných pomocníkov a ochrancov. Takže tento tarot je pre mňa veľmi, veľmi dôležitý. Tak, ideme hneď na prvú kartičku. Volá sa Kráľ kalichov. Je nádherná. Je tam muž, ktorého ja vnímam, že je už vo svojej sile, pretože tam má korunu, má tam trón a obrovského draka vodného a tiež sa nachádza vlastne pri vode. Tento muž, ktorý si vlastne dal u mňa spraviť tento náhľad, je veľmi prepojený už so svojimi pocitmi, citmi, emóciami a intuíciou, i keď si to až tak naplno tento muž neuvedomuje, ktorý ma teda oslovil s výkladom. Ale táto karta mi napovedá, že on už drží ten svoj pohár, ten svoj kalich tých svojich darov, možností pevne vo svojej ruke alebo rukách a zároveň počúva aj tých svojich sprievodcov. On vlastne urobil všetko preto, aby rozvíjal tieto svoje dary doteraz už v svojom živote, aj keď je ešte mladý ten muž. A veľmi dobre vie, čo chce, ide si za tým, i keď teraz má malú pauzu. Ale to neznamená, že ide zle. Práve naopak. Ukončil jednu cestu s určitou firmou, ktorá vlastne nejde cestu svetla. A keďže on ide cestu svetla, tento muž už si ju dávno vybral a ju cíti vnútorne, aj keď si to možno ešte vedome naplno neuvedomuje, on túto cestu cíti a preto musí ísť v spolupráci s inými firmami,
s inými ľuďmi, ktoré idú cestou svetla. Pretože tu už je ďalšia karta, 7 kalichov. Opäť ten muž si vyberá, on vidí všetky svoje dary a má ich naozaj veľa. Pretože tak, na to, že je ešte tak mladý v svojom veku fyzickom, on je stará duša, ale aj v tom odbore, v ktorom teraz v podstate pracuje, je už dosť dobrý. Má pri sebe, alebo teda za sebou pri sebe aj tých svetelných pomocníkov, momentálne toho draka, a má všetky predpoklady na to, aby úspel. Len ešte trošku vníma možno viac si veriť a byť si sebou istý. To by som ešte povedala mu. Tak. Ďalšia kartička je voz. To nám presne ukazuje tie zmeny, premeny, ktoré teraz prežíva. Ale vôbec to nie je zlé, nič zlé to není, pretože muselo sa niečo zrútiť, čo nebolo v súlade s jeho dušou, že potrebuje ísť proste on cestou inou, cestou svetelnou. A tí ľudia už nekorešpondujú ani s jeho vedomím, ani s jeho čistotou duše. Tá karta môže znamenať pohyb pred, zmeny, ale môže znamenať aj cesta do zahraničia alebo spolupráca so zahraničím, so zahraničnými firmami, alebo môže ísť ten muž na nejakú stáž pracovnú do zahraničia, kde sa bude ešte viacej rozvíjať tej svojej oblasti, alebo teda bude spolupracovať so zahraničnými firmami, cez nejaké projekty a tak ďalej. No nádherné karty má, lebo teraz zase karta hviezda, čo je úplne úžasná karta, ktorá vlastne predstavuje tú jeho hviezdu, ktorú má v sebe. Že on je tá hviezda. On už teraz sa trbliece, len ešte si to tak naplno neuvedomuje. Lebo on toto vníma ako také sklamanie. On tu bol veľmi v tejto práci spokojný, len teraz dostal tú pauzu, v podstate aj aby si uvedomil, že aj to nie je jedno, s akými ľuďmi spolupracujeme, či tí ľudia idú naozaj cestou svetla, cestou čistoty, či idú cestou spravodlivosti. To pre duše, ktoré sú svetelné a ktoré veľmi žiaria a ktoré si vybrali tú cestu čistoty, pravdy, spravodlivosti, svetla, no tak takéto duše sa môžu samozrejme spolupracovať a posúvať už len s dušami svetelnými. Čiže muselo ho to samozrejme od tohto odpojiť. Ďalšia kartička je karta mák. No, tu sa to krásne ukazuje, že vlastne tento muž, on je mák. On nemá mať čo mať aký strach. On sa potrebuje si veriť a dôverovať sebe aj vesmíru, aj všetkým jeho vlastne svetelným pomocníkom, že on je na dobrej ceste, on to dokáže, on bude aj úspešný, veľa ľuďom pomôže a samozrejme sám sa v tejto oblasti bude stále vzdelávať, doplňať, ale pôjde cestou spravodlivosti, pravdy, čistoty, pôjde cestou svetla. A to je veľká vec, to je ten rozdiel, že ktorú cestu si my vyberieme. Ďalšia kartička, posledná, je kráľ mincí. To mi len ukazuje, že ten muž je v prepojení aj so silami vesmíru, hej, ukazujú to tie karty, je prepojený vlastne aj s vesmírnymi silami. Možno je už aj napojený na svoju duchovnú rodinu a spolupracuje s ňou, pomáhajú mu. A táto karta ukazuje, že je zase v spojení aj so zemou, s prírodou, so silami zeme, so živlami. Vlastne aj tu je taký zemský drak, obrovský, krásny, taký žltý, žltohnedý. A ten muž tu má svoj trón
pevne drží svoj meč, sebavedomo stojí, áno, je pevne spojený so zemou, ale aj s vesmírom. On rešpektuje vesmírne zákony, pretože tie sú najviac, tie sú najvyššie. Vesmírne zákony. A tú prácu, ktorú on vykonáva, alebo bude ďalej teda vykonávať, bude aj v súlade s vesmírnymi zákonmi. A to je presne to, čo stále hovorím. Vlastne tá čistota, pravda, spravodlivosť, otvorenosť, úprimnosť. A v podstate ten muž to veľmi dobre vie a rešpektuje to. A pekne mu tie karty ukazujú, že aj spolupracovať v podstate musí len s takýmito firmami, s takýmito ľuďmi zameranými cez srdce, cez svetlo a proste vyspelé, vysoké duše, svetlá, veľké svetlá, svetelné duše, staré duše, už ich to bude vyhadzovať z týchto starých vzťahov, aj pracovných, vlastne, s ktorými aj spolupracujeme, medziľudských. Jednoducho nás to bude vyhadzovať úplne zovšadiaľ a to sa teraz vo veľkom všade deje, preto sa netreba báť, keď prídeme o prácu alebo o nejaké vzťahy pracovné, medziľudské, priateľské. Proste nás to vyhodí z miesta bývania, že nás to vyhodí zo starých záľub, záujmov, hej. Že teraz sa to všeobecne všetko deje, pretože nás to bude dávať úplne do hĺbky a do tej našej podstaty. Že my nebudeme vôbec môcť už strácať čas s takýmito ľuďmi, ktorí sú nepoctiví, s takými záujmami už, ktoré nám budú brať čas, s ľuďmi, ktorí nás budú vlastne brať o náš čas, ktorý je drahocenný a dôležitý pre tvorbu. Je dôležitý vlastne pre náš sebarozvoj a zároveň tým, že my na sebe pracujeme takýmto spôsobom, ukazujeme cestu aj iným, inšpirujeme aj iných a v podstate my tak vytvárame tie čisté vzťahy a tú čistú spoločnosť, tú v podstate novú zem, ktorú už my samozrejme máme v sebe dávno v sebe ukotvenú, pretože predtým, ako sme sa sem chceli zrodiť, inkarnovať, sme si tento zámer dali. A teraz je ten čas, teraz sú tie vysoké energie, kedy nás to vyhadzuje z takýchto vecí, z takýchto vzťahov, z takejto práce, z takýchto činností a stále viac nás to bude upriamovať na tú cestu svetla, pravdy, spravodlivosti, že aj tie podnikania, tá práca pôjde cez srdce. Bude sa robiť práca zo srdca, z čistoty, z čistých úmyslov. Takže ja som veľmi rada, že vyšiel nakoniec takýto nádherný príbeh z týchto kariet, takýto krásny výklad, náhľad a držím mu palce aj všetkým nám ostatným, aby sa nám darilo v tej čistote, tých čistých úmyslov vo všetkom. Takže, tak asi, to bude asi všetko, čo mi k tomu tak prišlo dnes. Takže majme krásny čas, objímam vás, užívajte si oddych, krásnu prírodu jesennú a hľadajte tie nové cesty, ktoré vás obohacujú. Nových ľudí, ktorí sú čistí, úprimní a odpojme od seba všetko to balastné, to temné, to, čo nám už neslúži. Takže majme sa krásne a na budúce pri ďalšom videjku alebo príbehu dovidenia. Pa, pa.